Som Slovák a som Európan. Som tu doma na Slovensku a Slovensko je doma tu v Európe, ale o to lepšie, že je doma aj v Európskej únii. Keď si zalistujeme v histórii a budeme hľadať obdobia, ktoré znamenali tak dlhé obdobie pokoja, rozvoja, stability pre našich ľudí, tak to budeme ťažko hľadať. Preto osobne si myslím, že Európska únia znamená pre nás naozaj veľa. Ak tu máme vlády, ktoré sa chcú niečím pochváliť, čo je dosiahla Európska únia, tak si to privlastňujú. A naopak, je úplne bežné, že ak sa niečo nepodarí, tak sa táto chyba hádže na Európsku úniu. Tá Európska únia je o voľnom pohybe kapitálu, služieb a tak ďalej. Čiže to je niečo, čo človek ťažko vníma emočne, ale veľmi ľahko si na to zvyká. Byť voľný pohyb osôb, Schengen, možnosť študentov chodiť študovať a vzdelávať sa v zahraničí a tieto skúsenosti aj môcť priniesť náspäť na Slovensko. Nehovoriac o tom, že finančné prostriedky z Európskej únie, ktoré dostávame, tvoria zhruba 80% verejných investícií v Slovenskej republike. Takže bez nich by to tu asi vyzeralo úplne inač. Je dôležité, aby sme sa podielali my všetci, tak ako sa snažíme budovať a rozvíjať Slovenskú republiku, tak budovať a rozvíjať aj Európsku úniu. Európska únia nie je nejaká socha alebo nejaký obraz, ktorý tu je a bude navždy. Ja nehovorím, že Európska únia nemá chyby a treba na nich pracovať. A áno, aj Saska má svoj program, v ktorom jasne hovorí, kde nejaké tie chyby sú, ako svojím spôsobom na tom pracovať, ako sa snažiť tú Európsku úniu vylepšovať. Ešte raz, vylepšovať. Lebo aj budúcnosť Európskej únie je naša budúcnosť. Príďte prosím voliť 8. júna. Ďakujem.